Bánovská športová hala sa v nedeľu 11. februára zaplnila. Futbalový klub FK Spartak Bánovce totiž zorganizoval už 6. ročník medzinárodného halového futbalového turnaja najstarších prípraviek U11 Memoriál Petra Mojta. Tento turnaj je medzinárodný, pretože už tradične nás vždycky navštívia priatelia z Poľska, takže máme to medzinárodný turnaj. Na turnaji tohto bývalého tajomníka nášho futbalového klubu sa odohralo za účasti 7 družstiev celkovo 21 zápasov. Pri systéme každý s každým dosiahli zverenci trénera Milana Kráľa postupne výborné výsledky. Zo 6 zápasov podľahli iba týmu Baník Prievidza 0-3. Dvakrát našli vyrovnaného súpera a remizovali s týmom AS Trenčín 2-2 a s poľským Podbeskidzie Bialsko-Biala 1-1. V troch zápasoch však boli naše mladé futbalové nádeje úspešné. Zvíťazili nad tempom Partizánske 2-1, Lokomotívou Trnava 2-0 a tímom Emeška Púchov 4-2. Počas záverečného vyhodnotenia boli vyhlásené aj výsledky jednotlivcov. Najlepším brankárom sa stal náš Michal Viktorín. Za najlepšieho hráča bol ustanovený Filip Koritina z AS Trenčín a najlepší strelec prišiel z tempa Partizánske s 9 gólmi Kristián Stručka. V záverečnom vyhodnotení si hodnotné ceny odnieslo všetkých 7 tímov, no víťazný turnajový pohár dostali iba tí najlepší. Na 3. mieste napokon skončil jediný tím, ktorému sme podľahli, FC Baník Prievidza. Vďaka našim zvyšným zápasom sa ale hráčom z bánovského Spartaku podarilo umiestniť lepšie, a to na krásnom 2. mieste pred obhajcom prvenstva z minulého roku. Víťazom sa teda druhýkrát po sebe stal poľský tím z Bialsko-Biala. Popri tom sme odmenili aj troch našich hráčov, prípravkárov, ktorí boli najlepšími hráčmi za jeseň minulého roka. Tréner Milan Kráľ sa rozhodol, že dres Roberta Mazáňa dostal Martin Václavík, dres Viktora Pečovského si prevzal Oskar Maťas a najcennejší dres Stanislava Lobotku putoval do rúk Mateja Gajdoša. Na záver by som ešte chcel poďakovať všetkým, ktorí sa podieľali na organizácii tohto turnaja, všetkým sponzorom veľká vďaka, rodičom a takisto aj vedeniu Spartaka, ktorí sa podieľali na tejto príprave. Nie len našim mladým futbalovým nádejám, ale všetkým víťazom gratulujeme a prajeme veľa pekných športových úspechov.